Neviem, či to má také byť, ale dosť také husté to. To bolo hrôza, lebo som si myslela, že už na mňa sadí iba podbradníky. Pardon, nebudu. Ale akože aj vône ti vadí toho? Ne, to je pro mňa nejaká zaďubaná omáčka. Až mi oči skoro vypadli. Ja si to proste vzal do úst a mne natáhlo. A ešte to vypluté položí na stôl rovno predo mňa. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.